Piesňou Glória sa vám predstaví spevacký zbor Žarnov z Žarnovice, ktorý vás víta na svojom dnešnom vystúpení v hudobnoslovnom pásme venovanom oslave vianočných sviatkov pod vedením nášho dirigenta, pána Pavla Žňanského. Nás doprevádza pani magistra Ingrid Káčerová. No a teraz si vypočujte ďalšie piesne, budú to Poďme, bratia, do Betlema, Narodil sa Kristus Pán a vianočnú pieseň. Poďme, bratia, do Betlema, poďme, bratia, do Betlema, Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať. Ježišku, miláčku, ja ťa budem kolísať.
Zaspievajte si ju s nami. Ďakujeme všetkým za účasť a zvlášť ďakujeme všetkým, ktorí nám prispeli tam do toho košnička. Neviem, či je tam. Ľubovoľnou čiastkou. Ďakujeme.